Počkaj, jak to musím urobiť? Počkaj, musíme urobiť synchronizáciu zvuku, hej, po dlhšom čase. Už som vyšiel z tviku. Stojí ti cecok! Bim, čau, tu je Richard Medla, bytom z ďalšieho videa, moji zlatí! Á, tak ste mi chýbali, kurva, jasné, že ste mi nechýbali, vy svine. Ale nie. Dámy a páni, prešla trošku doba, čo som sa neobjavil, a trošku prešiel čas. Veľa vecí tu pribudlo, hlavne tento bordel, ktorý tu mám. A to si nevšimajte, mama, hlavne ty nie, more, daj mi pokoj. Ja si upracujem, keď budem chcieť. Ale som ešte po chorobe, takže teraz musím makať teraz. Ide mi ozliadnutia, samozrejme. No a dámy a páni, keďže som tu dlhšie nebol, vzniklo pár vecí, od ktorých sa chcem porozprávať s vami, hej. Pretože nejaké veci tu pribudli, nejaké veci tu odišli, nejaké veci sa tu more úplne dojebali. Ja mám čo zo vlastne. Ja potrebujem už haircut. Got rid of that old yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Neviem kedy, no a prvé, čo nás bude zaujímať v dnešnom videu, budú štatistiky, dámy a páni, pretože moji zlatí, vy mi rúbete more už 2 mesiace, či kedy. December more bol najlepší mesiac, čo som kedy videl na mojom YouTube kanáli. Ako 346 zliadnutí za mesiac posledný, kamo. Ako, nechápem, ale dobre. Moje posledné video, ktoré som dával o tom, že teda neidem točiť nič v poslednom čase, má 87 zliadnutí, Best of má 77 zliadnutí a prvýkrát mimo Slovenska môj vlog má 78 zliadnutí. I fucking mean it! Dobre, a prebolo nejaký odoberateľ zo pár, traja údajne, takže tak, čo mi sa akože ľúbi, to mi prebolili, že dvaja, po poslednom videu a pri best ofe, a dopolom to bolo hore dole, že jeden tak a minus jedno odberateľa, to si nevšimame, jedno minus odberateľa, takže tak, no ale bolo to celkom akože úplne zaujímavé, na... Nečakal som, more, 13 hodín ste pozerali moje videá. Vysvetlite mi, čo vy robíte so svojím životom, že pozeráte moje videá? Ja neviem, ale plus mám jedno promo, som dostal také free, takže vám to pustím, ako kámo, čavo mi spravil lepšiu reklamu, než som si ja kedy spravil. To je taká moja inšpirácia, prečo to idem točiť. To asi youtuber Richard Medla, to youtuber, ktorý nie je, ani není nováčik, vlastne je na YouTube. Kamo, to je doslova, že reklama, more, lepšia, než keby, že by som si ju zaplatil. A ja som čavovi nič zaplatil. Ja som proste bol s čavom vonku a on mi dal, že pozrie moje videá. No tak to, ja som ho inšpiroval zrazu. Takže okej, okay, kamo, ja, ak začnám reálne inšpirovať túto generáciu, tak... Dobre, takže dámy a páni, keďže niektorí z vás sú momentálne v 9. triede, alebo také niečo, tak sa budeme baviť o jednej krásnej strednej škole, menom YouTube. Ja už som na toto pozeral dlho. Mi to naskakoval na For You page už dávno. A toto som ešte nevidel, dámy a páni. Toto ako, to je údajne stredná škola influencerstva. Kde pak ty môj rozum? Nie, hniezdo máš. Gani tu nemám. Takže mám tu kušu, mám tu šipy. Takže dáme si jednu takú vec. To bolo toto potáhnuť dvoma prstami. Toto zapichnem medzi presne. Každý cringe, ktorý uvidím, že strelím do hlavy. Máme to. Ja som trafil muchu! Poďme sa teda na do toho krásnu strednú školu od Adama Kajomiho. Asi to je, ja neviem, niečo s tým má spoločné, sa mi zdá, ale neviem. Pozrieme sa na túto krásnu strednú školu influencerstva. Bring that ass back like a boom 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 boom. Návšteva Laser Games, bra. To bolo v auguste? To je... Niečo mi to uniká. To kedy bývajú letné prázdniny? Len tak náhodou. Tak jak je kurva možné, že škola bola navštíviť v auguste Laser Games? A dobre, ideme ďalej, nemôžeme pozdravať podľa jedného videa, samozrejme. Game Boy byla první komerční úspěšná kapesní herní konzola od firmy Nintendo. Byla jedinečná v tom, že člověk mohl hry střídat na externích nosičích, které se do konzole zasunuly. Dodnes patří k nejúspěšnějším herním konzolím. Bracho, to je jak... Má maximum render distance a stále nevím, kdo zapýtal! Akože... Kamo, ak ma chce, povedať si, že som žiak, hej, a mám záujem sa takéto veci učiť, hej? Nie, prečo? Ľudia, poviem vám tak, na influencerstvo, čo tieto pičovi na to
Nepotrebujete strednú ani vysokú školu, more. Každý sa to učil sám a niekto dostal úspech, niekto nie. Ale to neznamená, že potrebujete ísť na strednú školu. Koľko bytajú za školu na koročne? Čo? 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 Čo to do piči je? Vysvetli mi to. Rozprávaj sa so mnou. Čo to kurva má byť hentoto? 300 exkluzívne. Čo je na exkluzivite dobrého? Konzultácie s rodičí nejen v rámci třídnych schúzek s množství... Ja som sa už stratil teraz, more. Ja už ani neviem, čo čítam, ale proste kurva. Počúvaj, ak ma do tej školy nedojde sa limuzína z také školné do Boha, tak potom načo tam chodím. Ak si kúpim takú more, takú celú školné, tak aspoň limuzína nech po mňa dojde tam ako halo. Ale stáž Hollywoodu? Jak to chceš spraviť? Máte kontakty alebo zaplatíte len tak? Kamo, to aby si tvoja mamka predala, že 4 obličky. A pokiaľ ti čas kapali, je čas ich vykopať. Piči. A nebolo kichnutie, áno? To bol kašel. To je môj efektívny spôsob kašľania, že vykašľam viac alienov. No ale čo sa mi ľúbi, že títo tipci ti dajú vec, že históriu Gameboya, neviem prečo, ale mysleli by toto. Komerční úspěšná kapesní herní konzola od firmy Nintendo. Byla jedinečná v tom, že člověk mohl hry střídat na externí smysl. Dávám chvilku, pokud vám to nejde. Se do konzole zasunuli. Počujete to? Počujete to? Ani. Presne tak, to je to. Máš sa naučiť, more, jak byť influencer, neviem, či tam budú presne učiť. Aha, naskočil mi upozorňovať na jedno video, o ktorom som sa chcel rozprávať. No, ale že majú ťa učiť influencerstvo, že more, jak sa točí, ja more, jak neviem čo, ale jak ťa má niekto naučiť, jak sa má robiť video, točiť, alebo strihať, alebo ja neviem, čo sa tam vlastne učí. Keď tu, toto je pravý TikTok účet tej školy, ti ešte tu dajú video, ktorom hovno počuješ a editnú teda je to taká, aspoň nejaký gameplay tam jebne, alebo voláčo tam takú, že tam 2 sekundy, more. Je to také ťažké? Čavo, ktorý to robíš, prosím ťa. Ak ťa držia v tej pivnici, musíš sa ďal odísť. Lebo ako kamo, sorry, ale toto si nezostrihal dobre, kamo. Toto ti zostrihal lepšie aj môj synovec, Braňo. A ten sa Vegasu ešte ani nedotkol. Pac-Man vznikl v 80. letech a byl přelomený v tom, že hra postrádala násilí. Účelem hry je sebrat všechny žluté tečky a nenechat se chytit 4 duchy. Zase. Hovno počujem, čo som sa dozvedel, jak sa hrá Pac-Man, z ktorého roku je. To vyčítaš z Wikipédie, doslova, nikto sa na to nepýtal. Keď máš TikTok účet ako škola, tak aspoň tam daj veci, ktoré sa tí žiaci tam učia. Sa majú učiť, napríklad nejaké rôzne odbory, chcem mať tam možno, že iba jeden odbor, čo je úplne na hovno. Asi ja neviem. Z tohto som nezistil nič. Takže sme sa dozvedeli teda, že lukratívnych odborov videoprojekce na YouTube, to je jeden odbor asi, profesionálny hráč, to je druhý odbor, a vývoja počítačových hier, to je tretí odbor. Ve škole je k vyzkoušení Street Fighter. Hra, která jako první umožnila přímé utkání dvou hráčů. Absolútne nič nepočujem, ale zase. Kde máte vlaku vec, ktorú reprezentuje vaš? Napríklad ukázanie, napríklad kde vaša škola sídli, napríklad ukázanie nejakého odboru, ktorý naučíte v praxi, napríklad. Napríklad, čo ja viem, zoznamenie učiteľov, alebo ja neviem, voláčo, lepšieho, keď ste influenceri, údajne. Nebude tu nejaká prostosť od Adama Kajumiho, čo mi povie, že náhodou, koľko zarobím stane. Aha, našli sme zlatý dôl. Od samakého, jak to vyzerá v tomto škole. Což je youtuberská škola a my se nemůžeme podívat do ruky. My jsme momentálně před školou YouTube, což je youtuberská škola a my se nemůžeme podívat do ruky. Zvenku vypadá YouTube jak nějaká obrovitánská vila. Kamo. Vy jste dementi, alebo čo? Mně se mozok tráže na polovicu. No, kamo, prosím. Existuje taká pičovina na mikrofón, ktorá sa nazýva, že Dead Cat. Mŕtva mačka, preklade, hej. A to máš taký chlpov, ktorý si vieš aj z ryti vytiahnuť, doslova, aj z pupku, a to si jebneš na mikrofón a práve to ti bráni, aby si mal, že... Prosím ťa,
To je také, že more, hej brácho, máš 5 minút, kámo, musíš chytro spraviť nejaké video, potrebujeme tu na promo. Okamžite, dobre, kámo. Dobre, 20 tisíc. Ja som si až teraz všimol, že ja neviem, jak dlho nenatáčam. Musím zobrať na full HDčko. Takže bude kvalita trošku horšia. Zvenku vypadá YouTube jak nejaká obrovitánska vila hodne bohatého miliardáře. Ale je to škola. Zvonku vypadá jak vila takého miliardáře. Ako brácho, kebyže som miliardár, tak si asi takýto barák ja nekúpim. To je môj úprimný názor, lebo kamo ako sorry, ale toto nevyzerá jak barák, ktorý si špoň ako miliardár. Keď si miliardár, kúpiš si lepší barák. V horním patře se nachází učebna, kde se milionár možno, ale miliardár nie. Učí všelijaké předměty. A nejvíc je na tom cool, že tam je i kuchyň. Dále se na horním patře nacházejí koutky. Budou tam kuchárky, které budou varit? Alebo čo si navrš, to si jak můžete. A nejvíc je na tom cool, že tam je i kuchyň. Dále se na horním patře nacházejí koutky, kde můžete hrát. Od Pac-Mana až po různé PlayStation hry. Dokonce i s Volantem. Okay, co mě vážně nadchlo, byla ta... Někdo to může mít radol, nikdo zase nemusí. Počkat, jsem se ještě raz tomak. Kde se učí všelijaké předměty. A nejvíc... Jak všelijaké predmety, ty kokos. More, slovenský jazyk, český jazyk, anglický jazyk, matiku, ktorá sa ti pri influencerstve asi nezíde, informatiku asi možno, hej. Treba to poriadne nejako ich naučiť, more, a keď ani vy sami neviete, ktorý promujete túto školu, natočne nejako poriadne chváli tento video, tak potom, čo ich naučiť? Jak ich to naučiť? To je potom úplná pičovina. Hej, aby ste boli kvalitný tvorca, to nemusíte mať, ešte raz hovorím, strednú školu ani vysokú. Chce to prax, hej, treba sa s tým vysrandovať, hej, proste. Ja napríklad strihám už... Ani sám neviem, ale proste som sa vymajstroval v tom, že proste keď sa pozriem na každé moje staršie video, tak si hovorím, že OK, to by som zvládol lepšie spraviť teraz. To proste ide o to, aby ste sa zlepšovali. Nebojte sa experimentovať, keď robíte nejaké video, pretože potom, keď budete experimentovať s tým, tak sa nikam neposuniete a môžete byť zaseknutí na tom istom mieste. Takže tak. A tie stoly to vyzerajú tí kokos, jak majú deti v tom detskom kútiku, viete, na malovánke alebo banke napríklad, keď vaši rodičia sa idú brať hypotéku, predať obličku, predať neviem čo, tak vy si tam budete kresť v kútiku. Viete, to sú presne takéto. Keď sa presuneme do spodního patra, máme tady učebnu hudební výchovy, kde si môžete vyskúšať bubnovať, anebo i spívať a rovnou produkovať hudbu. Dále tu máme virtuální golf. Ano. Virtuální golf a to, jak jsem chytl to hůl, to absolutně nekomentuju. Pokud byl studenti hodně kreativní, můžou využít podcastovárnu. Jak hodně kreativní? A na čo ti využiju podcastovárnu? Jako, čo sa budu bavit? Jak, aké máte známky na pič? Já nevím, brácho, ale jako toto je také, že nevím čo. Že si vlastní podcast. A co se mi asi líbilo nejvíc, tahle škola má vlastní e-sport tým. A přímo místnost na e-sporty. A to... Kamu... To čo je za byť? Bracho, ten počítač more vyzerá byť taký, že za 100 eur kúpený. Taký doslova nikto nemá. Keď chceš hrať e-sport, potrebuješ mašinu, more. Mašinu 1050 Ti do toho v obchvate, to ti utiahne všetko na túto dobu aj tak. Mám vlastné skúsenosti, ale aj tak, more, aspoň kde máš tú podložku, hej. Kreslo môže mať popične na tom stene, že ty ľudíš absolútne, ale aspoň myš nejakú kvalitnú. Ja som si nedávno kúpil, ne? G... 305, 304, ja neviem, čo to je, proste nejaký G300. A ja som spokojný, ako PvP až tak často nehrávam, ale aj tak, kamo, G3 klik je na to fajný, Butterfly 20 CPS nedáte, ale ako kamo, je to prvá moja wireless myš, a ja musím povedať, že topka toto. Lebo moja Gloriuska mi už odišla, že rest in peace, pokiaľ si pamätáte naš unboxing toho. Že to bude za ty časy dobré. Jdeme se pozvat na Kaju Miho. Říkal jsem studentku z YouTube. Terko, jak je to studovat na první youtuberské škole? Tak na YouTube se mi vlastně strašně moc líbí, že tam ke všem přistupují naprosto individuálně a například tam vlastně nemusíme vůbec sedět rovně v řadách jako na mý bývalý škole. Co z tebe bude, až vystuduješ YouTube? Jelikož se žijím jako herečka, tak na YouTube získám spoustu zkušeností s kamerou a v budoucnu si konečně budu moct natočit vlastní film. A tom filme bude, že hovno počuť a videoefekty budú jak on, jak sa volá ten film. Tak ten strašne ten hrozný, taký ten, s tým fialovým superhrdinom. Hej, to bol Bulk, brácho. Alebo čakaj, lepšie si zarobíš aj na OnlyFans.
Je to taká omietky, možno ak si ste, že pol tóny, ale tak ide o hlavne kvalitu niečoho iného. Pokiaľ neviete, ja mám OnlyFans. Tomu by som sa nemal vyjadrovať. Co z tebe bude, keď vystuduješ YouTube? No, YouTuber s průměrným platem 100 000 až 3... Čo ja kurva robím zle? To chce veľa rokov práce s získaním takého voláčoho. Ja som 7 rokov na YouTube, môj zlatý. 7 rokov. A to už je čo kurva hovoriť. Tento rok, to bude 8 rok, čo budem robiť túto krásnu vec. A bude to presne polka môjho života, čo robím YouTube. A vám môžem povedať, že ani za mater, za svetú mater, ani zo zlatého bahna riť, som takýto plat ešte nevidel. A Socka Blade hovorí údajne, že ja zarábam od 1 až do 5 dolárov mesačne. Nie, nezarábam nič. Robím toto, lebo chcem. Alebo ma to baví. A teraz som mal chvíľku pauzu, lebo som si tretil motiváciu a nevedel som, čo natočiť. Teraz jedno video. Povedal som, že akože ďalšie video bude akože môj projekt, ale toto ma akože triggerovalo celkom dosť. Lebo niektorí na to môžu akože reálne veriť, hej, ale... To je taký minimálny prípad, pokiaľ nie ste dement. Ale tak... Hej... Čo som hovoril? Hej, chcú to proste roky praxe, ale fakt ako... 7 rokov, čo som na YouTube taký plat som nevidel a nezarábam. Ani 1 dolár, ani 5 dolárov mesačne z môjho YouTubeového kanála. Takže tak. A vidíte, to by ste museli byť fakt, že najlepší z najlepších, keď sa toto pozriete. Ale možno tých 100 tácov by ste možno zarobili a to by ste museli mimoriť duklok, hej, aby ste to zarobili. A to fakt by ste dlho grindili, to je dlhý grind, hej, non-stop. 300 tisíc korun. Influencer marketing manažer 60 tisíc. Manažer známe osobnosti. Influencer marketing manažer, okej. Okej. Tak by zarábal Metla, čo je vlastne ako ten manažer influencerov. Ale aj tak, no, to by ste museli mať veľa kontaktov a veľa ľudí, aby ste mohli mať 60k mesačne. Nie, že máte jedného typka takto a máte easy, že 60k. To je tiež dlhý grind. Manažer známe osobnosti, 200k. Aby ste mali 200k, to už chce veľa, hej, to už by ste museli robiť, že manažer Dreama, hej, povedzme, alebo Jake Paul. Ahoj, John Marianek. Máme osobnosti 200 tisíc korun. Content manažer. Content manažer. Nie sú to tí náhodou tí, ktorí ti akože rozkazujú, že čo môžeš uploadovať alebo nemôžeš? Nie sú to tí ľudia náhodou? Neviem. 60 tisíc korun. Svietoznáma modelka. Svietoznáma modelka. No tak ty kokos, ako na to by si musela byť veľmi pekná, aby si sa dostala na to takýto plat, aby si bola svietoznáma modelka. Modeling to je niečo tiež, to čo sa... Vyplatí sa to robiť asi, hej, ja neviem. Nie som model na to, hej. Možno ak by som ty kokos za pár rokov, možno by som bol model, ale necítim sa na to. E-sportový hráč. E-sportový hráč, ty kokot, kámo, a čo ja robím potom? More Minecraft turnaj, ja mám že 2 eurá. Bracho, ej, to by si musel byť, že úplná vysoká liga, ale to tiež treba tréningy. A nebo tvorca videohier. Tvorca videohier, okej. To by vychádzalo, hej, pokiaľ tvoja hra by bola nejakého zaujímavá a také, tak možno by si, toto je podľa mňa, že reálne, hej. Musíš byť hlavne ale kreatívny v tom, spraviť tú hru. Buď má dobrý príbeh alebo dobrý gameplay, proste jedno z toho, buď je dobrá príbehovka alebo dobrá gameplayovka. Takže to je podľa mňa taká tá jediná reálna vec, ktorá by si sa naučil. 100 až 150 tisíc korun. Tak co myslíš, vyplatí sa studovať na YouTube? Je, vyplatí, to je pičovina, na čo toto môžem lečiť. YouTube, chcem, aby tento film bol proste chcem, aby toto video bolo proste krásne a niekedy by mi zarobil peniaze, takže ďakujem. Krása filmovali. Kamo, to vám to striha, prosím, ak vám to strihajú žiaci, tak ako toto je chábe naučiť sa, hej. Grafik digitálnych médií vás naučí asi tak najlepšie, alebo byť filmár, režisér, fotograf. Takéto odbory pravdepodobne vás naučí, ale hlavne grafik digitálnych médií, to viem.
To vás naučí hlavne podľa mňa najlepšie ako strihať alebo byť režisérom. Ja neviem, ktoré odbory to robia, akože som grafik digitálnych médií. Nepodarilo sa, potom mi krásny kamarát Miško hovorí: čau Michal, ako viem, že si kozu pichal. Kalo, to si neviem odpustiť, sorry Mišo, to som musel. Tak najlepšie by bolo asi ísť na grafika digitálnych médií. A ja som zistil, že mali tam ešte 8 voľných miest. Takže tak. Takže oplatí sa na takúto strednú školu chodiť? Absolútne nie. Naučíte sa niečo z nej? Pravdepodobne, že hráte hry tak... že sa naučíte, ako hrať hry, ako ich dávno hráte. Naučíte sa, ako natočiť, ako dávno natáčate. Naučíte sa, ako striháte, ako kebyže nestriháte. A zaplatíte za to extrémne prachy. Hej, je na vás, čo si vyberete, hej. Je na vás, hej. Keď ste deviatáci, náhodou, ak toto pozeráte, budúcnosť je na vás. Vy už máte 15, 14, tak už trošku to, ten rozum už vám trošku ide do hlavy, hej. A viem, že si poviete, že urobíte to, čo ja, že však mám ešte čas, ale ten čas vám ubíde tak rýchlo, že si nebudete môcť ani vybrať, že naozaj poctivo si rozmyslíte, na akú školu chcete ísť, prečo tam chcete ísť, lebo ak ideš kamo na školu kvôli frajerke, tak si úplný dement, pretože tvoj vzťah by dlho nevydržal. A kamo stredná, noví ľudia, rovná sa kamo nové vzťahy, takže tvoj vzťah môže byť dosť piči potom. Ale ak ti je tvoja frajerka verná, tak hádam, že si budeš safe. Takže hovorím, postiel si vyberajte, na akú školu chcete ísť, čo chcete mať za budúcnosť a pripravujte sa na všetko, čo vám môže prísť. Že prijímačky alebo monitory, verím, že na to máte. Keď pokazíte monitor, tak síce stratíte pár bodov na prijímačkách, ale potom to bude v pohode. Keď sa dostanete, majte vždy tak, môžete si vybrať dve školy ako bez talentoviek a dve s talentovkami. Takže jednu školu si naozaj vyberte, akú by ste chceli, napríklad nejakú so spolužiakom ísť alebo tak. A potom v prípade druhú, na ktorú vás 100% zoberú. Ktorá by vás tiež mohla baviť, hej? Takže nebuďte dementi, učte sa, teraz vám to bude treba, lebo ste 9. a pozornite na stredné. Takže tak. Takže toto je za mňa všetko z tohoto tu videa. Takže vidím ja vás budúci týždeň, alebo kedy toto vydám, pravdepodobne buď po projekte, alebo teraz to hneď vydám, ktorý editujem, ale už je čo skoro hotový, už mi chýba pár vecí spraviť, takže tak, mi chýba posledný edit spraviť, potom ešte veľa vecí natočiť, dotočiť a čakať ešte na dva edity od mojich drahých kamarátov, od Samuelixa a Charlieho, takže dajte aj týmto odber samozrejme a buďte zdraví, buďte šťastní, žij a nechaj žiť, lebo potom nemáš čo robiť a budeš v kršme piť. Takže sa majte a čaute.